vzadu, pretože nemôžu byť všetci útočníci. A ja viem, ktorí trénujú, či už trénera Naďa alebo trénera Kuželíka. Pozorujem tam sám! Dopredu. Každý hráča, Miško hráča. Thank you.
Samo. Napadať! Strieľaj! Nielen chválu, ale teraz je čas na chválu, pretože aj za druhý posledný zápas sme ustáli a zaslúžili sme si určite zaslúžené pre tentokrát znova víťazstvo na turnaji. Takže máme takto bol posledný zápas dnešného turnaja. Už není bráva, už nie sú pokryty. Víťazovi dnešného turnaja. No a keďže máme iba jeden tým, ktorý zostal neodmenený, takže je to AFC Nové Mesto nad Váhom. Ako každý tým, tak aj tým AFC Nové Mesto nad Váhom má hráčika, ktorý dnes najviac bojoval, najviac chcel potiahnuť mužstvo k víťazstvu a ním sa stal pre dnešný turnaj týmu AFC Nové Mesto nad Váhom Michal Kuchár. Nepoďme po vašich kluboch.